present. Look at them as they were in the years 1941, 1945. Dear Slovaks, history repeats itself. I remember 2015 when it was the 70th anniversary of the end of the Second World War. The atmosphere was the same as it is now in 2025. It was forbidden to participate in the celebrations of the end of the Second World War with the Czech President Miloš Zeman. If you allow me, I would like to greet Mr. Miloš Zeman. He is a rare man who loves Slovakia, and we love Slovakia as well. I visited Moscow, and I was a great subject of criticism. Let me repeat the history, and I will repeat exactly what I said in 2015, because you will understand that I am talking about the same thing. Then I said these words. I am absolutely convinced that it would be a big mistake not to participate in this monument. I use this expression on purpose. It would be a mistake not to respect the fundamental principle of our statehood, and that is the relationship to the anti-fascist resistance, to the heroes of this resistance, and to the heroes of the Second World War. Please let us not offend those who fell, and thanks to them, we offered to every soldier buried in Slovakia on the occasion of the 70th anniversary of the end of the Second World War to light a candle on his grave. I said okay, but I think we should put a candle where there were the most sacrifices, to the grave of an unknown soldier in Moscow. I did so in 2015, and if they don't forbid me to go there tomorrow, I will do so tomorrow in 2025. And who of you Slovaks is voting for this? I would like to send this greeting to those who deserve it. The third well-known expression is the expression of Einstein's genius. Albert Einstein said, "I don't know how we will fight in the Third World War, but I know that in the Fourth World War we will fight with sticks and stones." I think it is hard to guess how dangerous the Third World War will be. I am shocked how easily we are talking about war in Europe. I am shocked how easily we are talking about armament. 800 billion euros should be allocated in the coming years for armament. I don't think so, says Czech President Václav Klaus. I think we should think more about what is happening in Europe today. We should think about the new railway. This railway does not only prevent you from creating a huge military force in Europe, although Europe is a peace project that should be prepared for what? However, this railway reacts in meaningless decisions, such as the one announced 2 days ago by Slovakia. Only in the case of nuclear power plants in Slovakia, it can mean a huge catastrophe for the Slovak economy and for the whole country.
Let me make it very clear. You know, it can't be naive to make peace. We are making a policy that has a lot of opponents. I am often surprised when the offer that Slovakia wants to be a bridge between the West and the East is often ridiculed and ridiculed. And when we say that we want to make a sovereign policy, our opponents don't know how to deal with this idea. Tomorrow, when I visit the Russian Federation, I will have bilateral meetings with the Chinese president, the Brazilian president, and the highest representative of Vietnam. This is a sovereign policy. Dear Slovaks, I don't want bridges and I don't want cooperation. Our opponents really want a new railway. And they probably want Slovakia to be the first to enter a military conflict. I am the president of the government and I don't want any war. And through this railway, which already exists today, we give a hand to all those who are interested in friendly and economic cooperation. But above all, we give a hand to all the descendants of those who died when Slovakia was liberated. To those who died so that fascist Germany didn't exist. To those who died so that we could remember the anniversary of the end of the Second World War on May 8th. Long live the Slovak Republic. Long live the national anthem. Victory Day against fascism. Thank you, Robert Fico. A poďakujem tak slovenským, ale aj českým letcom, ktorí boli súčasťou tejto letky. Mnohí, kto sa zaoberáte históriou, si určite dobre pamätáte famózny výrok Winstona Churchilla, ktorý povedal: nikdy v histórii vojenských konfliktov tak veľa ľudí nevďačilo takej malej skupine. Hovoril práve o letcoch britských, ale aj zahraničných, ktorí bojovali v leteckej vojne, ale aj potom chránili územie Európy. Drahé Slovenky, drahé Slováci, druhý známy výrok, o ktorý sa chcem oprieť, hovorí, že prvou obeťou vojny alebo prvým nezvestným vo vojne je vždy pravda. Je smutné, že tento výrok sa vzťahuje aj na súčasnosť a na realitu, pretože ako keby sme tú pravdu v súčasnosti strácali. Hovoril som o príbehu druhej svetovej vojny na území, kde teraz žijeme. Že to najskôr bol nie slávny slovenský štát, ale potom to bolo slávne slovenské národné povstanie. Ale potom prišlo oslobodenie. A práve táto tretia fáza toho našeho príbehu v druhej svetovej vojne je často zaznávaná. Je tu často pokus vymazať toto oslobodenie z našich hlav. Drahé Slovenky a drahí Slováci, ja sa plne hlásim k tomu, čo povedal prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini. 60 000 vojakov Červenej armády padlo tu, na území Slovenskej republiky, pri oslobodzovaní našej krajiny. 10 000 vojakov rumunskej armády. Prosím, nedovolme vymazať túto pravdu, túto historickú pravdu z našich hlav. Nedovolme. Nedovolme urážať tých,
ktorí zomreli, hoci niektorí z nich mali veľmi blízko ukončeniu druhej svetovej vojny. Počúvame rôzne vyjadrenia, rôzne argumenty. Ja sa však pýtam, čo majú ľudia, ktorí mali vtedy 19, 20, 21 rokov a zomierali pri oslobodzovaní Slovenska spoločné s tým, čo sa deje teraz? V Michalovciach na vojenskom cintoríne som spomenul meno 19-ročného vojaka Červenej armády, ktorý sa volal Vasilij Tichonovič Konev. Možno tento chlapec ani lásku neukúsil. Povedzte mi, čo tento človek mal spoločné s tým, čo sa deje v roku 2022, 23, 24 alebo 25. Ak by som prijal túto filozofiu, tak by som nemohol ísť ani na Arlingtonský cintorín, ak sa pozrieme, čo sa dialo v Iraku, kde zomrelo 150 až 200 tisíc civilistov a ako dôvody na vojnu boli použité argumenty, ktoré sa ukázali ako nepravdivé. Preto veľmi vás chcem všetkých poprosiť, pozerajme na padlých, na obete druhej svetovej vojny, pozerajme na vojakov Červenej armády, nie cez prízmu súčasnosti, pozerajme sa na nich tak, ako boli tu v rokoch 1941 až 1945. Drahé Slovenky, drahí Slováci, história sa opakuje. Pamätám si v roku 2015, keď bolo 70. výročie konca druhej svetovej vojny, bola rovnaká atmosféra, aká je teraz v roku 2025. Zakazovalo sa zúčastniť na oslavách konca druhej svetovej vojny tam, kde sa to najviac patrí. Vtedy som spoločne s českým prezidentom Milošom Zemanom, ak dovolíte, pozdravme pána prezidenta Miloša Zemana odtiaľto. Je to vzácny človek, ktorý má rád Slovensko a my ho máme na Slovensku rovnako radi. Vtedy som navštívil Moskvu a bol som obrovským predmetom kritiky. A dovolte mi, aby som, keďže sa história opakuje, zopakoval presne to, čo som povedal v roku 2015, pretože pochopíte, že hovorím presne o tom istom. Vtedy som vyslovil tieto vety. Som absolútne presvedčený, že by bolo veľkou chybou nezúčastniť sa na tejto pamätnici. Použil som úmyselne tento výraz. Bolo by to pochybením preto, lebo by sme spochybnili jednu vzácnu mravnú zásadu, ktorá tvorí základný pilier našej štátnosti. A to je vzťah k protifašistickému odboju, k hrdinom tohto odboja, ale aj k hrdinom druhej svetovej vojny. Prosím, neurážajme tých, ktorí padli a vďaka ktorým môžeme slobodne a v mieri žiť na Slovensku. Pamätám sa, že vtedajší prezident ponúkol, aby sme každému vojakovi, ktorý je pochovaný na území Slovenskej republiky pri príležitosti 70. výročia konca druhej svetovej vojny, zapálili na jeho hrobe sviečku. Ja som povedal v poriadku, ale myslím si, že treba položiť kyticu aj tam, kde tých obetí bolo najviac. K hrobu neznámeho vojaka v Moskve. Učinil som tak v roku 2015 a ak mi v tom nezabránia, aby som sa tam dostal do zajtra, tak učiním tak aj zajtra, v roku 2025. A kto z vás, Slovenky a Slováci, sa k tomu hlásite, veľmi rád tento pozdrav a odkaz posuniem tým, ktorí si to nepochybne zaslúžia. Tretí známy výrok, ktorý chcem použiť, je výrok génia Einsteina. Albert Einstein povedal, že neviem, ako sa bude bojovať v tretej svetovej vojne,
ale viem, že v 4. svetovej vojne sa budeme biť palicami a kameňmi. Myslím si, že ťažko presnejšie odhadnúť, aká nebezpečná by pre tento svet bola 3. svetová vojna. Som šokovaný z toho a hovorím to s plnou vážnosťou, s akou ľahkosťou hovoríme dnes v Európe o vojne. Som šokovaný, s akou ľahkosťou hovoríme o zbrojení. 800 miliárd eur sa má vynaložiť v najbližších rokoch na vyzbrojenie Európy. Neviem, či má český prezident Václav Klaus pravdu alebo nemá, ale zacitujem jeho slova. Výdaje na zbrojenie? Nie, podľa mňa, hovorí český prezident Václav Klaus, sú to výdaje na útok. Myslím si, že by sme mali viacej rozmýšľať spoločne, čo sa to dnes vlastne v tej Európe deje. Mali by sme porozmýšľať predovšetkým o tom, aká nová železná opona vzniká. Táto železná opona nespočíva len v tom, že vám nedovolia preletieť zo západu na východ. Táto železná opona nespočíva len v tom, že chceme vytvoriť obrovskú vojenskú silu v Európe, hoci Európa je mierový projekt, ktorá má byť pripravená, ťažko povedať na čo. Avšak táto železná opona sa prejavuje aj v nezmyselných rozhodnutiach, ako je to, ktoré bolo oznámené pred 2 dňami, že treba zastaviť prísun akýchkoľvek energií z východu na západ. Kto má zdravý rozum vie, že len v prípade atomových elektrární na Slovensku to môže znamenať obrovskú katastrofu pre slovenské hospodárstvo a pre celú túto krajinu. Dovoľte mi preto, aby som sa veľmi jasne prihlásil k mieru. Viete, nemôže byť naivné prihlásiť sa k mieru. To je odvážne a to je ľudské. Robíme politiku, ktorá má pomerne veľa oponentov. A som často prekvapený, keď pri ponukách, že Slovensko chce byť mostom medzi západom a východom, je táto ponuka často zosmiešňovaná a strápňovaná. Ak hovoríme, že chceme robiť suverénnu zahraničnú politiku na všetky 4 svetové strany, tak rovnako sa krútia naši oponenti a nevedia, ako sa vysporiadať s touto myšlienkou. Aj zajtra, ak sa mi podarí navštíviť Ruskú federáciu, ma čakajú bilaterálne stretnutia s čínskym prezidentom, s brazílskym prezidentom, s najvyšším predstaviteľom Vietnamu. Toto je suverénna zahraničná politika orientovaná na všetky 4 svetové strany. Naši oponenti, drahé Slovenky a drahí Slováci, nechcú ani mosty a nechcú ani spoluprácu. Naši oponenti chcú naozaj novú železnú oponu. A pravdepodobne si želajú, aby Slovensko bolo v prvom slede, ak dôjde k nejakému vojenskému konfliktu. Som predseda vlády Slovenskej republiky, ktorá si neželá ani železnú oponu a neželáme si ani žiadnu vojnu. A cez túto železnú oponu, ktorá už dnes existuje, takto podávame ruku všetkým tým, ktorí majú záujem s nami priateľsky a hospodársky spolupracovať. Ale predovšetkým cez túto už existujúcu železnú oponu tu zo Slovenska podávame ruku všetkým potomkom tých, ktorí zomreli pri oslobodzovaní Slovenska. Všetkým tým, ktorí zomreli, aby fašistické Nemecko neexistovalo. Ktorí zomreli, aby sme 8. mája mohli na celom svete si pripomínať výročie konca druhej svetovej vojny. Nech žije Slovenská republika, nech žije štátny sviatok, Deň víťazstva nad fašizmom. Ďakujem pekne.